Bavíme sa za Homenská Hviezdoslava, tam pri odbočke na družstvo, potom na tú... Tam je vlastne, tam máme projekt v malých projektoch 4. Mali sme k tomu rokovanie s projektantom a tam sa bude zriaďovať, teda tam bude viacej tých ostrovčekov, bude ostrovček aj na hlavnej ceste. A tam bude nový prechod a ten ostrovček by mal byť úrovňový z dôvodu premávky. A druhý ostrovček by mal byť na tej, presne v tom veľkom priestore, kde by sa teda už mimo hlavnej cesty a ten navrhujeme, alebo o tom sme sa bavili s projektantom, že by sme ho chceli na spôsob zeleného ostrovčeka, že by tam bola výsadba. A také niečo, jak sa robí v Malackách v Bratislave, tie zelené ostrovčeky normálne s nejakými rastlinami a ten by bol nadúrovňový, lebo je mimo tej hlavnej cesty. Projekt sme sa dohodli, asi všetky projekty budú do konca roka, myslím, urobené v rámci MP4, ale realizácia tohto je trošku zložitejšia, lebo to je prepojené aj so Slovenskou správou ciest, čo sa týka tej Hviezdoslavovej, čiže tam to musí znaviedať na Slovenskú správu ciest. Je to aj finančne náročnejšia operácia, čiže to bude závisieť od mesta, že kedy na to určí financie. To si nedovolím povedať, ale že ako, kedy to bude. Ešte možno k tomu môžem dopovedať, lebo aj na mňa sa obratili viacerí poslanci, obyvateľia, čo bývajú nad tou cestou hore, také na kopečku, alebo jak to tam volajú, ktorá ústí dole presne do tej križovatky, ktorí mali problém, že keď sa tam toto celé vybuduje, že oni nebudú vedieť odbočiť doľava na Bratislavu. Čiže aj tuto, ak sa budú pýtať ďalej, tak toto riešenie tiež sme na tom stretnutí preberali, aby to tam bolo nejakým spôsobom umožnené, tak aby sa nebáli teda, že sa im znemožní tam tá doprava. Asi toľko k tomu. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Kušnír, dobre. Ja mám ešte inú otázku. A teraz mi vypadla. Tak chodia sa. Ak teda môžem, ja mám len veľmi, veľmi malý podnet, ktorý bol vlastne od občanov, ktorí majú deti v maskej škôlke. Viackrát sa im stalo, hlavne je to v súvislosti so státim na chodníku, stalo sa im viackrát, že proste odviedli si dieťa do škôlky, na tú chvíľu rýchlo zaparkovali aj na chodníku, lebo proste ráno je tam dosť teda plná premávka aut a našli si pozdrav. Ja chápem, však ja som tiež policajt, takže ja si ctím zákon. Chápem to teda, že je to porušenie zákona. Nechcem navádzať na nejaké zase porušovanie zákona v tom zmysle, že sa to bude prehliadať, len možno nejak citlivejšie k tomu pristupovať zo strany mestskej polície. Chcem požiadať. To je všetko. Dobre, nech sa páči. Ďakujem, už ma to napadlo. Ako sa objavili na Zvončekovej a na Okružnej tie nové prvky spomalovacie, tie vankúše, tak sa trošku ľudia začali zaujímať o to, že ich chcú aj na ďalších komunikáciách. My sme na komisii na ulici na Polygon taký vankúš jeden neodsúhlasili a potom ani hore na Lieskovi sa neodsúhlasil s tým, ale že sme odporúčili mestu, asi to patrí pani Iliťovej, spracovať v krátkom čase nejaký prevádzkový poriadok na inštaláciu vankúšov v meste Stupava. A zatiaľ nič o tom nepočujeme, nevieme, ale ľudia sa na tie vankúše stále pýtajú. Čiže chcem apelovať na to, aby pani Iliťová k tomu teda dostala nejaký čas alebo nejaký pokyn a takéto niečo spracovala, alebo keď zhodnotíte teda, že to nevie alebo nemá čas, alebo tak budeme musieť v rámci komisie niečo navrhnúť dopravnej. Ale radšej by som bol, keby to bolo pod vašim patronátom, aby to vyšlo ako prevádzkový poriadok mesta. My to máme v zápise z komisie už pár mesiacov, to z jary niekedy. Aj som pánovi Chromíkovi hovoril, že nech to urguje, nech to pošle ďalej, ale nemáme na to zatiaľ odpoveď a mám ďalšie akože požiadavky na vankúše už od občanov, lebo berú to ako dobré riešenie.